Tak ahojte všetci, ja vás vítam opäť pri mojom ďalšom novom videjku. Zdravím všetkých hubárov, všetkých hubárky a všetkých milovníkov prírody. Dnes, po týždni opäť na hubách, tentokrát som sa vybral na úplne iné miesta. Samozrejme miesta, ktoré poznám, ale tento rok som na nich ešte nebol, tak skúsime pozrieť tie. Už sa nachádzam na tom spomínanom kopci. Na tento kopec chodím každý rok, ale po väčšine sem chodím až tak, keď sa tá hubárska sezóna už viac rozbehne. Pretože tuto bývajú tak neskoršie, ale aby sme nemali stále tie isté a podobné videá, stále z tých istých miest, tak tentokrát som sa rozhodol vám ukázať aj trošku inú časť lesa, kde takisto na tomto celom kopci bývajú dubáčiky. Ako vidíte, tak tento kopec je tiež v podstate v takom machovitom prostredí. A tí, ktorí ma sledujete už dlhšiu dobu, tak viete, že na tomto kopci, v podstate až hore na vrchu, som nachádzal dubáky, kozáky a suchohríby, tie tu rastávali po väčšine, a ešte aj masliaky. Prostredie je tu nádherné. No uvidíme, keď prídem vyššie, či tu niečo nájdem alebo nie. Čo sa tu týka ľudí, tak viem, že sa moc často nechodia. Chodia sem skôr z ilovskej strany ako z tej mojej. A minulý rok som tu stretol jedného hubára úplne na vrchu. A on mi rozprával taký príbeh, že on sem kedysi chodieval ešte 20 rokov dozadu. A že si vždy sadol tam na vrch a pol hodinu sa díval na to neskutočné množstvo dubákov. Že on si iba takto sadol a proste pred sebou 100-150 dubákov. Že to bola kedysi doba. Ale teraz, že už ich je tu, býva podstatne menej, ale že chodí sem tiež pravidelne každý rok. Tak už sa nachádza na vrchu toho kopca. A prvý taký dojem z tohto je, že je tu dosť sucho, ale čo si ja pamätám, tak väčšinou na tomto kopci bývalo sucho, pretože samozrejme je to prudký kopec a takisto tu je dosť svetla, dosť slnka, takže tuto vždy bývali tie dubáčiky také už popraskané, lebo strašne tu svieti slnko a tá vláha je tu taká, aká tu je. Ale myslím si, že tento rok to bude niečo podobné ako minulý, že tie hríby a huby celkovo prídu zas a opäť neskoro. Keď sa tak zoberieme, tak ja som tento rok našiel ešte len jeden kozák, aj ten bol taký hnilý a v podstate pár dubáčikov, takisto červavých a v podstate nič. Takže zatiaľ je to dosť akože veľká bieda. Ale ako tvrdím, treba stále chodiť. Jedného dňa to príde. Takže ľudia, prešiel som tento celý kopec, čo je za mnou. Prešiel som ho tak cikcakovo a
po hubách absolútne, absolútne ani stopy. Čo som sa rozhodol? Tak som sa rozhodol, že idem ešte na jedno miesto, ktoré je na opačnej strane. Je to tiež miesto, kde chodievam, kde rastie strašne veľa masliakov, tam rastáva, ale takisto aj dubakov, takže presuniem sa na to miesto. Tuto bohužiaľ absolútne bez šance. Neviem, vôbec nič, žiadna huba. Idem na to druhé miesto a ozvem sa vám za chvíľku. Takže ľudia, nachádzam sa už na druhom mieste. Fuj, bol to síce taký miernejší kopec, ale som tu. Keď by som to mal zhodnotiť na tomto mieste, tak je tu podstatne viac vody. Je ináč sranda, že prejdete, ja neviem, 2 km, 3 km a tam to už je úplne inak. Úplne iné podmienky. No a ukážem vám tu tento les, ktorý takisto minulý rok býval plný hub. Tak ako môžete vidieť, nádherný lesík, kde boli bývali teda nádherné masliaky, suchohríby, dubáčiky. Pôjdem až takto na vrch. Uvidíme. Keby sa vám zdalo náhodou, že hovorím tak potichšie, tak to kvôli tomu, že keby to bola nejaká zver, tak aby som sa mohol kľude na ňu aspoň pozerať. Inak, čo sa týka medveďov v našom okrese, tak som mal už dve informácie, že sa nachádzajú okolí Ilavy, okolí Dubnice. Dokonca z Ilavy som videl aj fotku. Takže treba byť ostražitý a dávať si väčší pozor na tie medvede. Akože jasne, dalo sa to čakať. Ja dostávam každý rok takú informáciu, keď sa nachádza priamo tuto u nás. Ale už podľa mňa už to bude také bežné, keďže tých medveďov je veľa. A tak, to som chcel len tak v rýchlosti, že aby ste, nehovorím, že aby ste nechodili do lesa alebo čo, aby ste si nemysleli, že to tu tvrdím o tých medveďoch kvôli húbam napríklad alebo tak, ale naozaj boli videní Ilave aj v Dubnici nad Váhom. Takže keď do lesa, tak treba si dávať väčší pozor, byť ostražitejší a chodiť aspoň dvaja. To je taká moja rada iba. Rozmýšľam, kam idem teraz. Idem ešte, hovoril som, že pôjdem hentam za mnou, ale idem sa pozrieť ešte sem dopredu trošku. Takže ľudia, keďže po hubách ani stopy, tak som sa rozhodol, že vyjdem na jeden kopec a ukážem vám jeden z najkrajších výhľadov, aký tu máme. Takže poďme tam. Miestni a ľudia z okolia toto miesto určite poznajú. Ale tí, ktorí to nepoznáte a nie ste náhodou z okolia, tak sa môžete pozrieť, aký krásny výhľad tu máme. Výborné miesto na turistiku. Je to trošku také skalnaté. Za chvíľku tam už budem. Ale teraz čo ma napadlo je, že samozrejme ako vždy som si hovoril, že nemôžem si zabudnúť tento nožík. Lebo dosť často si tento hubársky nožík zabudám. A hovoril som si, že nemôžem ho zabudnúť. Tak som ho ani nezabudol, ale ja vždy keď si zoberiem nejakú druhú vec, tak zabudnem zase ďalšiu. A samozrejme som si zabudol zobrať to najdôležitejšie a to je voda. Fuj, ty kokso, iné teplo mi je a inak som smedný, ty kokso. Ja si musím normálne kúpiť nejakú fľašku, ktorú si zavesím na krk a budem ho nosiť na krku asi, lebo hlavná je, že tu mám ruksak veľký a vodu som si nezobral, je toto možné? No nič, poďme hore. 3,
2, 1. Páči, toto je jeden z najkrajších výhľadov tuto u nás a nachádzam sa na mieste Sokol. Úžasný pohľad. Ľudia, sledujte tento exemplár, ktorý tu vytvoril oceán ešte pred 3000 rokmi. No nie. Ten, kto toto postavil, tak to bude mať u mňa vo videu už doživotne. Takže vidíš, aký si známy. Tak ľudia, toto už bude dnes asi aj všetko. Bohužiaľ po hubách absolútne ani stopa. Než môžem vám tak orientačne ukázať, kam chodím na huby, keď idem na tie svoje miesta. Tak niekde tuto vzadu, v tom kopci. Vzdušnou čiarou asi 2 km. Myslím si, že to je teda dnes už asi všetko. Možno ešte keď pôjdem po ceste naspäť a niečo zaujímavé by som videl alebo našiel, tak by som vám toto ešte hodil na koniec. No ale čo, prešiel som sa, opäť som prešiel kus. Prešiel som za poslednú dobu naozaj veľmi veľa. A huby som nenašiel naozaj nikde, iba jeden jediný krát na tom jednom mieste, kde som našiel 12 dúbačíkov. Čo ma trochu potešilo, ale je to zle, je to teraz celkom zle a je to samozrejme tým počasím. Každým rokom sa to predlžuje. Za chvíľku budeme tie dubáky zbierať asi v zime, si myslím. Ale tak, bohužiaľ, tak to je. Ja by som vám chcel ešte pripomenúť, že vlastne tento nožik, čo som vám ukazoval pred chvíľkou od značky Opinel, máte aj v súťaži, do ktorej sa môžete zapojiť, dve videjka pod týmto videom. Takže kľudne, kto by ste mali záujem, tak sa môžete ísť zapojiť. Stačí napísať akýkoľvek komentár a mať odber na mojom kanáli. Ja si tu trošku oddychnem, síce bez vody, ale však snad to nejako vydržím. Oddychnem tu tak pol hodinku a pomaličky pôjdem domov. Takže dnes som si spravil takú krásnu sobotu. Myslel som si, že už to bude trošku lepšie, ale bohužiaľ nie je. Aktuálny čas je 15.01, máme sobotu 16.07 a stále nič. 16.07 a stále nič. Tak ľudia, vám prajem ešte krásny zvyšok dňa, nech už si užijete túto sobotu. Teraz má byť už len teplejšie, takže si užívajte toto počasie a ja som tu s vami ako vždy za každého počasia. A teším sa už opäť na ďalšie nové videjka. Ahojte.